našem cykle o Ježišovom, respektíve apoštolskom učení, sme naposledy hovorili o tom, čo Pán Ježiš hovoril alebo učil o Svätom Duchu. Viac menej sme sledovali, ako Duch Boží pôsobil v živote Božieho Syna, pretože v Novej zmluve nemáme tzv. Systematickú teológiu, čo neskôršie rozvinuli biblickí učitelia v školách, a kde štruktúrálne rozdelili každú tému, čo je veľmi pekné, veľmi zaujímavé, ale ja osobne nemám teologické vzdelanie, ani som nikdy prakticky teologickú, systematickú teológiu neštudoval. Tak sa snažím proste tak, ako nejak ma Duch Boží vedie, predstaviť aj nám na týchto zhromaždeniach jednotlivé témy. A ako som povedal, vychádzame z toho, čo učil Pán Ježiš Kristus. A to učenie prevzali učeníci a učili prvých veriacich prvotnej cirkvi. Možno na začiatok si môžeme prečítať jeden verš zo 14. kapitoly Evanjelia podľa Jána a vlastne po celý čas budeme viac menej citovať verše, ktoré sú tu. Evanjelium Jána, 14. kapitola, verše 15. Ak ma milujete, ostríhajte moje prikázania a ja požiadam Otca a dávam iného tešiteľa, aby bol s vami na veky. Toho ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani ho nezná. Ale vy ho znáte, pretože prebýva u vás a bude vo vás. Neskôršie ten 26. verš. Vlastne týmito tromi veršami naposledy som aj končil, keď som hovoril o tom rozdieli Duch Svätý medzi vami, s vami a bude vo vás. Ale my sme najprv sledovali, ako sa sväté písma starej zmluvy splnili, ktoré hovorili o tom, že príde Boží služobník, že to bude Mesiáš, pomazaný od Hospodina, a že na ňom spočinie duch. A tam v 11. kapitole sú 7 vlastností opísaných, ktoré charakterizujú toho ducha. Božieho ducha alebo Svätého ducha. A my vieme, že sa tieto proroctvá naplnili a aj sme čítali text, kde sám Pán Ježiš číta v synagóge z knihy proroka Izaiáša, tam síce zo 62. kapitoly, kde je opísaný ten príchod Božieho ducha na služobníka a o tom, ako tento služobník, Boží služobník, vyvolený služobník, podľa Božej vôle, bude slúžiť v moci toho ducha. Tam je použité to slovo pomazanie, čiže splnomocnenie. A spomínate si, že pri krste sa stal ten akoby div, zázrak, že Svätý Duch v podobe holubice zostúpil na Božieho Syna, na Ježiša Krista, ktorý stál v rieke Jordán a dal sa pokrstiť od Jána. Potom, čo sa pomodlil, zostúpil Svätý Duch. A hovorili sme o tom, že práve v sile Svätého Ducha Pán Ježiš, Boží Syn, ako Boží služobník, ako Bohom splnomocnený služobník, vykonával všetky tie divy, zázraky, konal službu zvestovania kráľovstva a pozýval ľudí na pokánie. Neraz sme opakovali tie verše, ktoré hovoria o tom, že on ich učil, teda Pán Ježiš, ako ten, ktorý má právo a moc. To znamená, bol od Boha Otca splnomocnený, pomazaný. No a táto 14. kapitola, 15. 16. celok rozlúčkového rozhovoru,
Keď Pán Ježiš pripravuje svojich učeníkov na rozlúčku, na jeho odchod, čiže na rozchod, ale spomeňte si, minule som zdôraznil, hovorím vám, nenechám vás sirotami. A potom prichádza tento verš, poprosím Otca a pošle vám iného tešiteľa, ktorý bude prebývať v nich alebo s nimi na veky. A v knihe skutkov potom vidíme, ako ten Svätý Duch, ktorý na deň letníc zostúpil na tých prvých veriaci, ktorí boli zhromaždení, a ako pôsobil. Ako sa vlastne slova Pána Ježiša, ktoré tu hovorí o Svätom Duchu, plnili. Tak dnes by som chcel krátko prebrať tých z takých 7 aspektov, 7 zorných uhlov, ak chcete tak, kde sledujeme tú službu Božieho Ducha. A tak ten prvý, alebo akoby ten prvý pohľad je v 26. verši tej 14. kapitoly, môžete si nehať otvorené Biblie, kde hovorí, ale tešiteľ Svätý Duch, ktorého vám pošle Otec v mojom mene, ten vás naučí všetkému a pripomenie vám všetko, čo som povedal. V tomto jednom výroku máme akoby takú tú dvojitú službu Svätého Ducha. Pán Ježiš vychádza zo seba, alebo pochádza od seba ako od učiteľa, ktorý ich učil po celý ten čas, čo bol s nimi. A oni očakávali na učenie svojho učiteľa. Veď aj povedal, Pane, nauč nás modliť, ako Ján Krstiteľ naučil svojich učeníkov. A on sám povedal, učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. My máme v 5., 6. a 7. kapitole Evanjelia podľa Matúša zapísanú tú kompletnú kázeň na vrchu alebo na hore, kde vlastne hlavné poučenia sú zamerané učeníkom, na učeníkov. A tam, odtiaľ sme vlastne aj začali, tam zisťujeme, čo Pán Ježiš hovorí o svojom Otcovi, o kráľovstve, o modlitbe, o postoji k Božiemu slovu, o postoji k manželstvu a tak ďalej. Veľa tém, k niektorým sa ešte vrátim v tomto cykle. Pán Ježiš ich učil, vyučoval. No ale prichádza chvíľa, v ktorej je on vedomý a aj učeníci, že odchádza a že vlastne už viacej nebudú mať priamo učiteľa. A v tomto texte je najprv oslovený Svätý Duch ako tešiteľ. Určite ste si už zapamätali to grécke slovo parakletos. Parakalain je sloveso. A v podstate ho môžeme odlišne preložiť, lebo to je zrejme také obsažné, bohaté slovo. Ale keď berieme alebo zohľadňujeme funkciu parakletosa alebo tešiteľa, tak vidíme, že on povzbudzuje, on potešuje, on napomína. Ako dobrý učiteľ. Neraz sme diskutovali treba aj o mne ako osobe, že ja som zlý učiteľ. Nemám tú trpezlivosť, ktorú potrebuje učiteľ, ktorý vyučuje deti, žiakov, do tej miery, aby to tí žiaci pochopili. Viete, aký je rozdiel medzi profesormi v Amerike a u nás tu? U nás je cieľ profesorov, aby zhodil na skúške študenta, a v Amerike, ak študent prepadne, nezloží, tak je to jeho hanba. To je správny postup, postoj učiteľa, ktorý chce vyučiť svojho žiaka alebo študenta. A Pán Ježiš mal takýto prístup. Parakletos, on ale odchádza a prichádza iný, ale podľa gréckeho chápania iný istého druhu. Teda Boh, ktorý ich bude vyučovať. On vás naučí. Učiteľ vysvetľuje, upresňuje. Častokrát
prakticky predvádza nejakú, povedzme, pravdu. Učiteľ je aj majster, tak aj volali v tom čase. To som veľa raz hovoril, ako učen som sa učil pána majstra hodinára, ktorý hovorí, Vlado, takto sa hodinky rozoberajú. Chytil do jednej ruky hodinky, do druhej kliešťa, postupne rozobral tie hodiny, videl, no teraz ideme zložiť. A zostavil ich. A potom hovorí, teraz ty. Ale on sa díval na moje ruky, on sa díval, ako to mne ide. Či tie kliešte sklznú a povedzme, odstrihnem niečo, čo by som nemal, alebo neviem, akú chybu urobí. Počkaj, nie takto, ale takto. Chytil do ruky a ukázal mi. To je učiteľ, to je majster. Taký bol pán Ježiš. A teraz tú úlohu preberá Svätý Duch. No, a ako nás Svätý Duch učí? Viete, trošku som rozmýšľal o tom, ako je ťažko hovoriť o niečom alebo o niekom, čo nevidíme, čoho sa nemôžeme dotknúť, čo nevieme ani opísať, no a on je duch. Aj Boh je duch a preto ho nikdy nikto nevidel. Rovnako ani Svätého Ducha nikdy nikto nevidel. Ale v konečnom dôsledku ani vietor nikto nevidel, ako taký. Ale vidíme dôsledky pôsobenia toho vetra. Videli sme pred pár dňami aj u nás. Kto z vás videl, jak ten vzduch fičí a možno oblaky sme mohli vidieť, ale vietor ako taký. Alebo dých. Dých a duch, to je isté slovo v hebrejštine. Ako ruach? Ruach. Hej. Nevidíme. Ale keby sme nemali dých, tak nemáme život. Tak je to aj s osobou Svätého Ducha. Nevidíme ho, ale on je prítomný. Ako sme minule vysvetľovali, on je v nás a on nás vyučuje z písem. Viete, do toho prvého storočia, alebo kedy už sa formovali väčšinou novozmluvné knihy, tak často si čítame, Duch Boží povedal, Duch Boží takto viedol, vysvetlil. Ale potom prišlo písané Božie slovo, kanon. A my máme zapísané slová pána Ježiša, slová Božie, príbehy a tak ďalej. A teraz Duch Boží nás z tých písaných slov vyučuje. No a v konečnom dôsledku, kto diktoval ľuďom, aby písali tieto biblické zápisy? Svätý Duch. Všetky písma sú vlastne Bohom dané, vdýchnuté a Duch Svätý uschopňoval Božích ľudí, aby ich zapisovali. A tak nemôže byť rozpor. Viete, toto je veľmi dôležité, že nikdy nemôže byť rozpor v niečom, čo ako by sme v našom vnútri cítili, že nám niekto niečo hovorí a veľmi často v dejinách cirkvi sa to stávalo, že ľudia povedali, pán mi povedal, alebo duch mi povedal, čo bolo v rozpore so Svätým písmom. Viete, čo je rozpor? Čo nebolo v súlade, čo bolo oproti jedno proti druhému. No ako ten duch pravdy, tak je nazvaný, ako ten duch pravdy môže teraz dať nejaké iné zjavenie človekovi v 21. storočí, ktoré je v rozpore s tým, čo zapísal pred 2000 rokmi. Vidíte, takto môžete uvažovať nad mnohými učeniami, ktoré sa aj dnes ponúkajú a veľmi ľahko sa prichytia mnohých veriacich ľudí, lebo nepremýšľajú dostatočne a nedajú si ukázať z Božieho slova, čo je vlastne pravda. Aj mladý veriaci človek má už tú schopnosť rozlúčiť, posúdiť, čo je pravda, čo nie je. Viete ten príbeh z bankárstva, bankovníctva, keď boli mladí budúci bankári pozvaní na školenie, aby zisťovali, ktoré sú to falošné banknoty. Ja neviem, celé 3 dni rozoberali o tom, ako je ten pravý dolár. Proste každú čiarku, každý znáček a študenti hovoria, no a kedy budeme sa učiť rozpoznávať falošné banknoty, doláre. A ten učiteľ hovorí, keď budete poznať ten pravý, tak ľahko rozpoznáte ten falošný.
Stačí, keď chytíte do ruky, už vidíte, že je falošný. To v týchto dňach, tuším sa, aj u nás v našom prostredí tisícky falošné ukázali. Všetko je skoro perfektne. A predsa nie je. A keď niekto pozná tie banknoty, tak ľahko rozpozná, čo je to chybné. No, to ešte vždy neznamená, že máme ignorovať biblických učiteľov, o ktorých je zapísané, že on ich sám, Pán Ježiš, dal, aby budovali cirkev. Ale za to dôležité, aby ste vy, ktorí sedíte a počúvate, posudzovali, či to, čo my odtiaľto hovoríme, je skutočne v súlade s Božím slovom, alebo sa niečo prieči tomu, čo Duch Svätý už dal zapísať v Svätých písmach. Je veľmi krásny verš v prvom liste Jánovom, v druhej kapitole, kde práve o tomto, o tejto učiteľskej službe Svätého Ducha píše Ján. Ján, prvý list Jánov, druhá kapitola, kde hovorí takto vo verši 20. najprv. Prvý list Jánov 2, 20. A vy máte pomazanie od Svätého, a to je Kristus, a všetko viete, všetko poznáte. A potom je 27. A vy to pomazanie, ktoré ste dostali od Neho, zostáva vo vás a nepotrebujete, aby vás niekto učil, ale ako vás to isté pomazanie o všetkom učí a je pravdivé a nie lžou, ako vás naučilo, tak zostávajte v ňom. Trošku akoby zamotané, ale nie zamotané. Ten svätý je Pán Ježiš, ktorý nám vyprosil, poslal Svätého Ducha, Ducha pravdy, ktorý je v nás. Je to pomazanie od Otca, je to splnomocnenie a je to osoba, keďže učí. A pretože sa zjavili mnohí antikristovia, falošní učitelia, ktorí popierali božstvo Pána Ježiša, a tak Ján hovorí, ale vy máte v sebe, že ten, ktorý je vo vás, je silnejší ako ten, ktorý je vonku. Máte v sebe. Takže veriaci ľudia, čo majú, a keď sú znovu zrodení, tak majú Svätého Ducha, tak sa nemusia báť, že sa im prilepí nejaké falošné učenie a že treba prichytia učenie Jehovových svedkov alebo iných, ktorí niektoré základné biblické pravdy popierajú. Lebo začali svoje hnutie na základe videní, zvláštnych videní, ktoré zapisovali do rôznych kníh, ktoré sú nad autoritu Božieho slova. Takže máme pomazanie. A preto je veľmi dobre, keď študujeme Sväté písma, aby sme počúvali na hlas Božieho ducha, čo nám on hovorí. A v tom 26. verši sme si čítali aj to, že Duch Svätý okrem toho, že vás naučí všetkému, pripomenie vám všetko, čo som povedal. Pripomenie. My vieme, ako je nám ľuďom je potrebné času na čas pripomínať, pretože zabúdame, zabudli sme. Pán Ježiš za 3 roky veľmi veľa toho hovoril, veľmi veľa toho videli, počuli, zažili a ťažko by si všetko mohli zapamätať. A preto Duch Boží bol tu, aby im to pripomínal, oživoval. A rovnako keď spísali evanjelia, alebo diktovali, hovorí sa, že Peter diktoval Markovi a že Marko napísal podľa Petrovho akoby diktátu evanjelium, na tom teraz nezáleží, ale aby to bolo skutočne autenticky, aby to zodpovedalo tomu, čo Boží syn povedal. Niekedy možno evanjelisti použili odlišné slova, ale tie slova mali ten istý význam. A preto je veľmi dôležité, aby sme my ako veriaci ľudia a my, ktorí sme od mladosti obrátení, čítali si Božie slovo, snažili sa aj pamätať, alebo ako to žalme
119 v 11. verši píše, ukladať do svojho srdca. Viete, a potom v danom momente Duch Boží nám pripomenie. Častokrát nám kazateľom sa to tak stáva. Viete, máme aj nejaké tie pomôcky, prípravy. Človek sedí niekoľko hodín nad prípravou jednej takéto kázne. Veľa toho prejde vašou mysľou, niečo zostane, niečo si zapíšete. Ale potom odrazu, keď hovoríte, príde jedna myšlienka. Jeden verš, ktorý to doplní. Až sami ste prekvapení, odkiaľ to teraz je. Ale to bolo už vložené do srdca. To bolo vložené do tej komórky, pochované, zahrabané, by som tak povedal. A niekedy tak deťom som vysvetľoval, čo to znamená, že Duch Boží nám pripomenie, alebo vytiahanie z toho podvedomia niečo, čo sme už aj zabudli. To ako keď vy gazdinky cez leto teraz kladiete kompot, dunst, neviem, čo oni a plníte tie police. V zime príde muž, chcel by hrozno jesť a povie, donies mi hrozno kompot. Ty odídeš do tej komory, hľadáš, tam nie je hrozno. Všetko iné tam je, ale hrozno tam nie je. Prečo tam hrozno nie je? No pretože ste ho nepoložili do toho pohára alebo do tej fľaše. Takže zbytočne budem hľadať niečo v mojom srdci, alebo Duchu Boží, ak to tam nebolo vložené. A preto je dôležité, aby sme kladali, preto sa aj besiedka, aj na kempok, deti učia veršíky z pamäti. A my, čo sme vyrástli aj v tomto zhromaždení, si mnohé veršíky pamätáme a spomíname, odrazu sa vynoria. Možno od slova do slova ich nevieme zopakovať, ale v podstate si spomenieme na to. Takže Duch Svätý, on vám pripomenie a on vás aj poučí. A ešte jednu takú vec, čo Pán Ježiš učil. Teraz hľadíme, pozorujeme Svätého Ducha z hľadiska Pánovho učenia. Jeden tu citát vám prečítam. Lukáš 12, 11 a 12. Keď vás budú vodiť do synagóg pred úrady a vrchnosti, nestarajte sa, ako a čím sa budete brániť, lebo Duch Svätý vás v tej chvíli poučí, čo máte hovoriť. Veľmi zaujímavé. Viete, on použije tie slova, ktoré sme už uložili do nášho srdca a v danom momente, a možno aj v takom napätí, ak ste vypočúvaní pred vrchnosťou a tak ďalej, pripomenie vám, takúto daj odpoveď. Takto im zatvor ústa. A ten výraz aj Peter použil vo svojom liste. Takto hraj zatvoríte ústa tým, ktorí vás hania. Takže to je akoby taký druhý aspekt tej služby Svätého Ducha, o ktorej Pán Ježiš hovorí. A teraz pozrieme sa do 15. kapitoly. Tu máme 26. verši. Tretí aspekt, alebo pohľad. Ale keď príde tešiteľ Paraklétos, ktorého vám pošlem od Otca, toho Ducha pravdy, ktorý vychádza od Otca, ten bude svedčiť o mne. Tu môžeme vidieť aj to upresnenie, že syn prosí Otca o Svätého Ducha, Otec súhlasí a syn posiela. Tá krásna súhra Otca aj Syna. Duch pravdy bude svedčiť o mne. Zrejme takou hlavnou úlohou Svätého Ducha bolo postaviť osobu Božieho Syna vždy na prvé miesto, na to najznešenejšie miesto, ktorému patrí. Som si spomenul pri štúdiu, ako na deň letníc Peter použil, by som povedal, tento spôsob, aby posvedčil práve o Ježišovi Kristovi. Všetci si spomeniete na ten výrok, aby ste vedeli, že i Pánom, i Kristom učinil Boh toho Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali. A Pavel podobne
keď píše v liste Filipenom, tak hovorí, že pretože sa Pán Ježiš ponížil, Otec mu dal to meno, ktoré je nad každé meno, aby sa v jeho mene poklonilo každé koleno a tak ďalej. Svedčiť o Ježišovi Kristovi, že on je skutočne Boží syn, že on je skutočne Pán pánov a Král kráľov. Niekedy sa mi zdá, že v súčasnej dobe sa až príliš veľa hovorí aj o ľuďoch a ľudí sa dáva na prvé miesto, kazateľov. Ja si vždy spomínam na jedného mladého horlivého brata vo Viedni ešte, ktorý žije v Austrálii, ktorý hovoril, keby som len mohol boskať ruku Billy Grahama. Ďaká Bohu za Billy Grahama, za jeho službu veľkého misionára, ale to ešte neznamená, že mám sa pokloniť pred človekom, boskávať niekomu ruku. To je už takého pravoslávneho alebo katolického spôsobu. Koho máme ľúbať, alebo koho máme boskávať? Čo čítame v druhom žalme? Kto mi povie? Syna. Boskávajte syna. Syn. A to je veľmi dôležité, bratia a sestry, aj pre nás, keď svedčíme ľuďom, aby vždy tou centrálnou osobou Evanjelia bol Pán Ježiš Kristus. Duch Boží svedčí o ňom. Spomenul som si, keď nastalo to prebudenie v Samárii a Filip, diakon, tam odišiel, svedčil, mnohí ľudia sa obrátili a potom Duch Boží mu hovorí, choď na tú južnú cestu, pustú cestu, a po tej ceste išiel eunuch, ten minister financií kráľovnej skandácie, čítal si proroka Izaiáša, nerozumel. A Duch Boží mu hovorí, no tak pripoj sa eunuchovi. A ten sa pripojil a pýta sa, rozumieš, čo čítaš? Ako by som rozumel, keď mi nikto nevysvetlí? A Filip mu začal od toho miesta, kde čítal, vysvetľovať o Ježišovi. A prišiel niekde do bodu, či v rozhovore, aj čítaní, keď eunuch hovorí, hľa voda, čo mi bráni, aby som bol pokrstený. Ak veríš, môžeš. Verím, že Ježiš Kristus je Boží syn. A to znamená, že Filip vo svojom rozhovore, vo svojom svedectve, od miesta, toho miesta z proroka Izaiáša, do Ježišovho vzkriesenia a oslavenia mu vlastne hovoril o Ježišovi. Nehovoril o ohnivých jazykoch na deň letníc, nehovoril o vetre na deň letníc, nehovoril o nejakých tých prejavoch Božieho ducha, ktoré sú tam obrazne ukázané, ale o komu hovoril? O osobe Pána Ježiša Krista. A to bolo úlohou Svätého Ducha a to proste vidíme cez celé skutky, a samozrejme aj v dejinách cirkvi. A tak to je aj pre nás, bratia a sestry, výzvou, aby sme aj my svedčili. A dokonca tu je povedané, Duch Boží bude svedčiť, aj vy budete svedčiť o Ježišovi Kristovi. Tri aspekty. Tri zo siedmich. Nebudem dlžiť. Zostaneme tu a na budúce budeme ešte pokračovať, myslím, že sú veľmi dôležité, lebo my sme tí, ktorí prijali Svätého Ducha a ktorí sú pozvaní, aby boli svedkovia Ježiša Krista. Budete moji svedkovia, keď príde Duch Svätý na vás. Aby sme tú úlohu, ktorú Pán Ježiš poveril apoštolom, ale aj všetkým ďalším generáciám, plnili dôkladne a dôsledne, pomocou, podľa vedenia práve toho istého ducha, ktorý viedol Pána Ježiša. Najprv aj na púšť, do skúšky a potom aj do tej synagógy, o ktorej sme počúvali v nedeľu, kde sa udiali veľké divy. Preto, že Pán Ježiš bol Boží služobník, splnomocnený, pomazaný a moci Božieho ducha pôsobil. A tu je kľúč jeho úspešnej služby, úspešného začiatku. A určite môžeme aj my v tej službe, bratia a sestry, pokračovať, pokiaľ budeme poslušní Božiemu duchu. Amen.